pol minúty, prosím ťa, prestan fúkať, na pol minúty. Pauza na dýchanie. Časná Veselé Vianoce. Mám nové Asixy, dopieral som si Ježiška, som mu napísal list a on došiel. Teďka som videl jedného Liptovčana, ktorý robil ho ho bear, ho ho! Ho bear! Hej bear, zvieratka, haló! Keby tu vyskočil, neviem čo spravím. Medvede nezabíjajú ľudí, sú to vegetariáni. Dobre, keď sa posuniem dole, bude to oveľa lepšie. Tu som sa kúpal včera, výborná voda. Štípala trochu, jak sa povie, sadla.